Milí diváci, tak sme spoločne odštartovali už 10. mesiac v roku a ja pevne verím, že po vydarenom víkende ste aj do októbra vstúpili tou správnou nohou. My sme pracovali aj počas víkendu a zbierali pre vás informácie a dnes vám ponúkame niektoré z nich. Vítajte. Nielen domáci obyvatelia si v sobotu vo Veľkom vychutnali ďalší ročník Priekopského dňa. Lucia Hrivnák-Klocová definitívne ukončila športovú kariéru. Martinskí hokejbalisti na domácej palubovke proti súperovi z Pruského nepochodili. Martinskí poslanci sa v piatok na mimoriadnom rokovaní mestského zastupiteľstva svojim väčšinovým hlasovaním rozhodli ukončiť 22 rokov prebiehajúci spor v kauze lyžiarske stredisko Martinské hole. Mesto sa s majiteľom pohľadávky, teda spoločnosťou PK Factoring, dohodlo na urovnaní sporu. Dohoda znie, že mesto musí spoločnosti najneskôr do 6. októbra vyplatiť na účet sumu viac ako 6 700 000 eur. Podľa návrhu dohody o rovnaní, ak mesto Martin zaplatí v termíne do 6.10.2017 spoločnosti PK Factoring súdom priznaný nárok, a to zostatok istiny 845 016,76 eur s úrokom z omeškania vo výške 11,4% zo sumy 845 016,76 odo dňa 25.2. do zaplatenia, 5 398 097,8 eur ako nezaplatené úroky z dosiaľ vymožených častí istiny súdom priznaného nároku, trovy exekúcie spolu vo výške 26 929,14 eur a zároveň v uvedenom termíne uhradí sumu 400 000 eur ako výdavok na urovnanie sporu medzi mestom Martin a PK Factoring o zaplatenie zvýšeného úroku z omeškania, ktorý je predmetom dovolania na Najvyššom súde Slovenskej republiky a o ktorom doteraz nebolo rozhodnuté. Úhrada dohodnutej čiastky je nevyhnutým nákladom na ukončenie súdneho sporu medzi oboma stranami, ako aj nevyhnutným nákladom na ukončenie nútenej správy mesta Martin. Tak PK Factoring uzná neexistujúcu ďalších nárokov nad dohodnutý rozsah plnenia a zoberie späť svoje podania, a to dovolanie vo veci zvýšených úrokov zomeškania, ako aj odvolanie vo veci trov konania. S plnou zodpovednosťou vám tu prehlasujem, že všetky rozhodnutia a tak, ako je dnes zmluva pripravená, som obracala niekoľkokrát s viceprimátorom, s pánom primátorom, s pánom doktorom Mrázovským. Mali sme niekoľko sedení a zvažovali sme, čo je najlepšie pre toto mesto. A vyšlo z toho, že najlepšie bude sa skutočne dohodnúť, pretože právne dokončenie sporu je v nedohľadne a my potrebujeme, aby toto mesto začalo fungovať. Takže tu pred všetkými vami, poslancami, vedením mesta a občanmi, v plnom rozsahu podporujem kroky, ktoré vedú k urovnaniu tohto sporu, k vyplateniu dlžnej sumy a k vyplateniu dohodnutej čiastky za urovnanie celého sporu. Aj keď sme na tom ekonomicky dobre, tá nervozita narastá. Nemôžu ísť dotácie do športu, nemôžu ísť dotácie do kultúry, nemôžeme podporovať nové projekty, len preto, že pani správkyňa videla, že naozaj zdravo hospodárime, že sme zdravé mesto, že máme finančné prostriedky. Môžeme sa aj len poďakovať, že nám umožnila dokončiť rozbehnuté projekty, ktoré nám kľudne mohla zastaviť. A nemuseli by sme čerpať ani tie zdroje, ktoré už nemali schválené. Niekomu by strašne vyhovovalo, keby sme neurobili dohodu, a zo zákona by museli vzrásť dane na budúci rok všetkým občanom mesta Martin. Všetky poplatky a dane by išli zo zákona hore. Pretože tak hovorí dikcia zákona. Pokiaľ je, mesto alebo obec nútené správe musí na ďalšie rozpočtové obdobie zdvihnúť dane. Ako povedal Andrej Hrnčiar, mesto vyčerpalo všetky možnosti, ktoré mu určuje právny poriadok. Na stole je právne rozhodnutie, ktoré musíme rešpektovať. Mesto teda zaplatí všetko, čo mu určil súd. 6 miliónov zaplatí z úveru a zvyšnú čiastku z vlastných zdrojov. Následne bude adresovaný list, respektíve žiadosť o ukončenie nútenej správy ministerstvu financií. Nechcem svoje vystúpenie zakončiť tak, že poviem, je to na vás, páni poslanci, vy sa rozhodnite, ja nehlasujem, nechcem zachovať a nechcem urobiť alibistické vyhlásenie. Chcem povedať to, že som urobil pre toto mesto maximum.
Chcem povedať to, že som urobil naozaj všetko, čo som mohol. Nikdy som sa nehral ani na ekonóma, ani na právnika. A vždy, keď som prijímal nejaké rozhodnutie so svojimi kolegami, nikdy som ho neprijímal samostatne, vždy to bolo po porade, ale na základe právnych názorov a právnych analýz. Počas mimoriadneho rokovania prebiehali k tejto téme naozaj búrlivé, a to nie len poslanecké diskusie. Tieto si, milí diváci, môžete pozrieť aj na webovej stránke našej televízie, kde je celý záznam z mimoriadneho rokovania k dispozícii. Na záver už len dodajme, že hlasovania k tomuto materiálu sa zúčastnilo 28 poslancov, pričom drvivá väčšina z nich sa s predloženou dohodou o urovnaní záväzku voči spoločnosti PK Factoring stotožnila. Za 23, proti 4, zdržal sa 1. Konštatujem, že dohoda o urovnaní záväzku voči PK Factoring bola schválená. Sobota bola dňom plným zábavy, súťaží, hudby a rôznych atrakcií. Nenudil sa nikto, kto navštívil areál pri základnej škole Priehradná a nenechal si tak ujsť tohto ročný priekopský deň. Nielen obyvatelia mestskej časti Priekopa zavítali v sobotu na Priekopský deň, aby si tu mohli zasúťažiť, ale taktiež aj vychutnať voľné chvíle pri bohatom sprievodnom programe. Priekopský deň organizuje výbor mestskej časti v priestoroch ako tradične pred základnou školou Priehradná. Ako tradične účasť je vysoká a snahou poslancov za mestskú časť Priekopa je hlavne vytrvať tradícii, to znamená v opakovaní tejto akcie, ktorá slúži hlavne na to, aby ľudia z Priekopy cítili takú nejakú súnáležitosť k tejto mestskej časti. Jednak tí, ktorí bývajú v starej mestskej časti, to znamená akoby domáci, a potom tí, ktorí prišli do Priekopy bývať neskôr v 80. a 90. rokoch v bytových domoch. Dôležité je, aby generačne sa ľudia podielali na takýchto akciách, ktoré slúžia nie len pre to, aby sa ľudia tu nám stretli, ale hlavne, aby cítili vzťah k tomu, že žijú v mestskej časti, kde naozaj sa poznajú, rozprávajú a hlavne sú k sebe bližšie, lebo to ľuďom chýba, že chodíme do mesta, chodíme mimo mesta, ale Priekopa, môžem pochváliť, jedna z mála mestských častí je meste Martin, ktorá takýto deň organizuje. Hlavnou súťažou podujatia bolo zábavné varenie halušiek, ktoré následne museli všetky súťažné týmy dokonca aj zjesť. Súťaž varenie halušiek je úplne jednoduchá vec. Nachystali sme ingrediencie všetky a tak ďalej z toho titulu, že ešte ráno bol taký chaos, nakoľko sa nám pár týmov odhlásilo, ako to býva pred dobrou akciou, nie? Takže troška stres, chaos. Nasadili sme ozaj mladých ľudí, moje deti dokonca varili jej, proste fakt niekto si to dneska vyskúšal, bolo to super. Odsúťažilo 6 týmov varenie halušiek. Halušky sa varili jednoduchým spôsobom. Zohriať vodu, naškrabať zemiaky, zaustiť múkou, troška soli a hádzali sme ručne do vranej vody. Hej, žiadne pomôcky, nahádzalo sa ručne, zamiešalo, stopol sa čas. Čas sa pohybovali zhruba uvarenia halušiek okolo tých 23 až po nejakých 30 minút, kým sa halušky uvarili. Odvážili sa halušky, museli mať minimálne 3 kg. 3 kg sa odvážili, ostatok sa odložil pre porotu na ochutnávku, to bolo kusok a ostatné si mohli zjesť občania tu, na čo pozerajú. Následne potom upratalo stanovište, keď sa upratalo stanovište, povedali rozhodcom skontrolovať rozhodcovia, za to boli trestné body. A halušky, ktoré boli odvážené, tie 3 kg, tých 4, čo uvarili, museli aj zjesť. To znamená, keď si to vynásobíte alebo videlíte, 4 ľudia, 3 kg halušiek, no pán Boh zápal, jak sa povie, na čas, ten čas sa zarátaval. Okrem súťaženia nechýbal ani bohatý sprievodný program pre všetky vekové kategórie. Súbežne nám spieva Priekopčanka, teda spievala o 11. hodine, následne popri tom beží poľovnícky guláši. Máme tu ľudových stankárov, máme tu mestskú políciu, to znamená, ukazujú deťom, ako sa má fungovať, ukazujú seniorom, keď zavolajú, čo sa stane. Hej, takže informujú občanov, máme tu nejaké kreslenie na tvár, animátorov tu máme pre deti. Základná škola Priehradná prichystala zasa rôzne súťaže vo svojich útrobách, sa povie v telocvični. Posledný slnečný septembrový deň si tak mohli návštevníci Priekopského dňa vychutnať až do podvečerných hodín. Kto tam nebol, môže ľutovať a počkať si naň až do budúceho roka.
Lucia Hrivnák-Klocová definitívne zavesila dlhoročnú úspešnú športovú kariéru na klinec. Jednu z najlepších slovenských bežkýň, štvornásobnú olympioničku, držiteľku bronzovej medaily v behu na 800 metrov na majstrovstvách Európy v Barcelone, či niekdajšiu juniorskú majsterku Európy. K tomuto kroku doviedli dva dôvody. Jednak sama usúdila, že už to zdravie nie je 100%, ale hlavne fakt, že k jej malému synovi Adamkovi už čoskoro pribudne súrodenec. Rodačka z Martina, respektíve neďalekých Košťana na Turcom, ohlásila svoj definitívny odchod zo súťažnej atletiky celému Slovensku v polovici septembra na tlačovej konferencii. Patričnú rozlúčku a hlavne poďakovanie sa za všetko, čo dosiahla, ľudské pripravil aj jej materský klub. Sa aj chceme týmto spôsobom nejak odmeniť za jej celoročný prínos k športu, nielen v regióne, ale aj na Slovensku. Jedna správa vystriedala druhú a viac menej všetko za sebou súvisí, takže vlastne som sa rozhodla už definitívne ukončiť tú kariéru, čo sa týka dráhy, aspoň zatiaľ. A vlastne vystriedalo to ešte lepšia správa to, že vlastne čakám druhé bábätko, takže v podstate aj to bol dôvod, prečo sme sa už takto rozhodli s trénerom, nakoľko viem, aký bol ten ťažký návrat po tom prvom. A v podstate aj ten vek a jedno s druhým si myslím, že asi tá dráha je už dosť rýchla na mojej starej kosti, takže možno behať budem určite, ale tú dráhu asi vypustíme už. Čoskoro 34-ročná atlétka odštartovala pretekársku kariéru v roku 1996 v atletickom klube ZTS Martin pod vedením trénera Milana Nemčeka. V rokoch 1999 až 2006 pokračovala v Slávii UK Bratislava, aby sa potom vrátila späť do martinského klubu. Neodmysliteľnou súčasťou Lucie Hrivnák-Klocovej je od roku 1999 tréner Pavel Slovka. Ten stál pri jej víťazstvách aj prehrách a prežili spolu chvíle ťažké i príjemné. V podstate ešte to neberem tak, nejak si to neuvedomujem, že končím s tou atletikou, lebo v atletike som stále, trénujem malé detičky, s trénerom komunikujeme, či už mám triatlonistov, alebo jeho atletov, mojich atletov, takže ono, to prepojenie tam je, takže v podstate tá atletika, to ukončenie je fakt len v tom, že ja si tretri neobujem a to je jediné. Bohužiaľ, mala tam už nejaké zranenia a zdravotné problémy a tak viac menej sa rozhodla pokračovať aj tých ďalších materských povinnostiach, čo je milé, lebo radi privítame ďalších členov do klubu. Ty máš malého Adamka a zaujíma ma, čo on hovorí na to, že bude mať bračeka alebo sestričku. Ten to vedel asi ešte skôr ako my s manželom, pretože my sme samozrejme chceli sme to utajiť do toho ukončenia tretieho mesiaca. Už len tak ako nejak, aby sa naozaj niečo nestalo. No a Adamko bol prvý, čo mi povedal, že maminka, myslím si, že budeš mať miminko. Si tak unavená, bolí ťa brúško, tak hovorím, štvoročné dieťa, vie všetky symptómy, takže ten sa rozhodol a ja hovorím, Adamko, prečo si to tak myslíš? No, lebo myslím si, že už by som chcel bračeka alebo sestričko. Ja hovorím, a na čo by mi bol ďalší taký hnev, také zlobitko ako ty, Adamko? To už nebude tak hnevať ako ja, to už bude lepšie. Ja som ešte aj počula, že vy ste si vybrali taký špeciálny dátum. No, je to zatiaľ 1. apríl, takže uvidíme, ale to prvé vyšlo presne na dátum, presne, takže toto si myslím, že asi snáď to pôjde skôr a nevinie to na toho 1. apríla, i keď tu je hneď trénerov zverejnec Andrej Pavliny, ktorý je 1. apríla, je to dobrý atlet, takže ak to pôjde v týchto šľapách, môže byť aj 1. apríl. Pre Lucku je beh niečo tak prirodzené, že neexistuje, aby naň po druhom pôrode zanevrela. Ako prezradila, behať bude hneď, ako jej to zdravotný stav a malý drobec dovolí. Hoci profesionálnu kariéru zavesila na klinec a tretri si už neobuje, rozhodne od atletiky ruky preč nedáva. Ja si myslím, že aj ona si tú svoju ďalšiu budúcnosť a kariéru v súkromnom živote, ale teda aj verejnom predstavuje podľa mňa tiež blízko atletiky a to je dobre, že vlastne tie svoje skúsenosti pretaví v tú mládež a deti v nej majú naozaj pekný vzor. Ja som v tej atletike stále aj teraz, keď už som tehotná, myslím si, že fakt po tých prvých mesiacoch, tých najťažších, keď budem mať za sebou, tak tiež sa budem sama chcieť dostať do kondičky a tie detičky mi moje budú chýbať, čiže mňa tá práca s detičkami baví a takisto tie akcie tu už patrí k tomu, že jednak robím ten beh na Luciu s Luciou, na Turčianske hry chodím tu v Martine, takže aj tie moje deti chodia na preteky, takže ja na tých akciách som a to, že tie deti vidia vo mne vzor, tak samozrejme to je len lepšie pre nich, že majú tú motiváciu, lebo v Martine ich nie je v poslednej dobe toľko, takže to je len veľké plus pre tú martinskú atletiku a dúfam, že to potrvá teda čo najdlhšie, aj keď odídem na tú matersku.
Súčasťou večera, ktorý zorganizoval Martinský atletický klub, bolo okrem poďakovania sa Lucii Hrybnák-Klocovej za jej obrovský prínos pre tento šport aj ocenenie najúspešnejších atlétov sezóny. A naozaj bolo čo, respektíve koho oceňovať, ale o tom až v našom nasledujúcom spravodajstve. Chovatelia malopočetných plemien psov trávili spoločne víkend so svojimi štvornohými miláčikmi. Stretli sa na Piatrovej, kde sa konal jednak klubový deň a zároveň špeciálna výstava psov. Psi mnohokrát prinášajú do života ľudí spestrenie či radosť. Bieli či čierny, mali či veľký, krátkosrstý či dlhosrstý. Presne takíto psíkovia zažili s ich majiteľmi príjemné radovánky na sobotnejšom štvrtom ročníku klubového dňa chovateľov malopočetných plemien psov. Malopočetných plemien psov sa zaoberá chovom čistokrvných plemien. V klube máme 38 plemien. Dnes sa tu zúčastní na rôznych súťažiach 26 plemien. Podujatia, na ktorých sú prítomní štvornohí chlpáči, sú vždy príťažlivé a veľmi milé. Pre najlepších priateľov človeka boli v sobotu pripravené súťaže od výmyslu sveta. Pre účastníkov klubového dňa sme si pripravili rôzne aktivity. Bude sa skladať zo 7 disciplín, ktoré pozostavujú napríklad maškárny ples. To je záverečná súťaž dnešného dňa, kde si každý z účastníkov pripraviť svoju masku pre seba i pre svojho psíka. Potom tam je ulička. Zručnosť psíka. Športové zápolenie preverilo zručnosť, disciplínu, dobrý postreh, najlepší aport či orientačný pochod. Majitelia sa tak mohli popíšiť všestrannosťou a kvalitou svojich zverencov. Sú to zábavné súťaže rôzneho typu. Na záver každá súťaž je ohodnotená a na záver sa sčítavajú body a prvý dostane pohár. Láska k psom je zrejmá. Niektorí majitelia mali portrét svojho psíka nielen na tričku, ba dokonca aj na topánkach. Prišli sme kvôli tomu, lebo sme v klube chovateľov malopočetných plemien a chováme bostonské teriéry. A máme dnes akciu veľkú, budeme súťažiť. Veľmi sa nám to páči, máme svojich miláčikov, týchto krásnych psíkov, takže kvôli ním a kvôli nám a kvôli športu, kvôli priateľom. Kvôli priateľom, ukázať sa so psíkmi, posedieť, porozprávať, zažitky. A akého psíka máte? Pražský krysaržík, dvojročných psíkov dvoch, už sú uchovnení, zdraví psi. Klub chovateľov slávi tento rok aj 20. výročie svojho vzniku a jeho členovia si ho uctili slávnostnou večerou. Klub má aj medzinárodné zastúpenie členov z Čiech, Poľska, Maďarska a Srbska. Nedeľa patrila špeciálnej klubovej výstave so zadávaním titulov CAC. Jedná sa o prestížne ocenenie udeľované v kinológii. Máme prihlásených 170 psov. Posudzovanie prijala rozhodkyňa z Moskvy a pani Gavrilová a zo Slovenska pán Javorčík. Výstava bola rozdelená do jednotlivých tried podľa veku psov. Zároveň sa súťažilo vo viacerých kategóriách, ako napríklad dieťa a pes, najmladší vystavovateľ, najkrajší mladý pes či najkrajší veterán a iné. V poslednú septembrovú sobotu zorganizovala tanečná škola z Liptovského Mikuláša pod záštitou primátora mesta Ružomberok a Ružomberskou súkromnou tanečnou školou tanečnú súťaž o pohár primátora mesta Ružomberok. Zúčastnili sa aj tanečné páry z celého Slovenska, Ukrajiny a Maďarska. Nože naše mesto tam nie len zastupoval, ale aj vynikajúco reprezentoval jediný tanečný klub, klub tanečného športu Aknela. Martinské farby v Ružomberku v tamojšej športovej hale hájili tri aknelácke tanečné páry, ktoré sa predstavili v troch vekových kategóriách a výkonnostných triedach. V kategórii junior 1 trieda E sa zaskvel talentovaný a ambiciózny tanečný pár Jakub Veterník a Valentína Nemravová. Tento si v značnej konkurencii a napriek svojmu výškovému handicapu vytancoval skvelé tretie miesto. Vo výkonnostnej triede C nastúpil tanečný pár Patrik Zigo a Michaela Rajčanová, ktorému vytúžené finále ušlo len o jedno miesto. Snáď sa táto smola prelomí a tento technicky čisto tancujúci pár si svoje finále vychutná už na najbližšej súťaži. V najvyššej výkonnostnej triede B naše mesto reprezentoval už dobre známy tanečný pár Patrik Bieli a Katarína Berčíková. Tento v medzinárodnej konkurencii ukázal svoje tanečné kvality a s absolútnym prehľadom si na parkete vytancoval najkrajší kov a teda zaslúžene vystúpil na najvyšší stupienok. Zlato a víťazný pohár si odniesol v štandardných tancoch, nuža v tých latinskoamerických sa mu ušlo pekné tretie miesto.
Milovníkov šachu neubúda. Táto legendárna strategická hra sa naopak aj dnes teší svojej popularite. Aj v Turci preto prebiehajú turnaje, v rámci ktorých súťažia nie len dospelí, ale dokonca aj deti. V Turanoch sa stretli najlepší miestni hráči šachu, aby si tu mohli zmerať sily v šachovom turnaji. Šachmat. Zúčastňujú sa ho žiaci základnej školy a členovia šachového oddielu. Primárne bol určený pre 1. až 9. stupeň základnej školy v Turanoch, s tým, aby sme získali tú členskú základňu a propagovali tento šport aj medzi mladými. V meste Turany výborne pôsobí šachový oddiel, okrem iných organizácií a združení, ktoré tu pôsobia. A my v rámci toho, aby sme im skvalitnili ich činnosť, sme vytvorili priestory v areáli alebo miestno v objekte tohto futbalového štadióna, kde aj oni majú vlastnú klubovňu. Podporujeme ich dotačne, zakúpili sa, vidíte, nové šachovnice, nové digitálne hodiny. V základnej škole je založený šachový krúžok, kde sa prihlásilo cez 20 detí, ktoré budú celý rok navštevovať tento krúžok. A v rámci propagácie tohto športu sme sa rozhodli usporiadať tento šachový turnaj tu na priestoroch zasadačky futbalového štadióna. Šachu sa v Turanoch miestni nadšenci venujú už mnohé roky. Niektorí formou relaxu, iní naopak súťažne. Šachmat Turany momentálne v tomto zložení existuje len v súčasnom období možno 2 roky, ale šach ako v Turanoch existuje už mnoho rokov. Dosiahli sme hodne pekných výsledkov. Najvyššie sme hrali v 3. lige, to už je ako Brezno, Turany, Liptovský Hrádok a Žilina, Čaca. V súčasnosti hráme 5. ligu, to je okresná súťaž, v ktorej začiatok sa akože organizuje alebo začína v zimných mesiacoch, čiže mesiaci november. V základnej škole nám vychovávajú mladých žiakov, ktorých potom tých najlepších vyberáme medzi naše družstvo a budeme sa snažiť v budúcnosti sa dostať až na úroveň, kedy sme boli v minulosti s novými posilami. Šach sa aj v dnešnej dobe teší nadmernej popularite. Svedčil o tom aj záujem zo strany detí i mládeže na turnaji. Ja som preto prišiel, bo chcem vyhrať poprvé a chcem sa tak zaujať. Ma tento šach baví a ma ten baví, lebo je to taká pokojná hra. Ako dlho sa už tomu venuješ? Od 5. triedy, takže som 7, tak 2-3 roky sa tomu venujem. Ja strašne rada hrám šach a preto som sem prišla, lebo by som aj chcela vyhrať trofej a tak. A môj oco bol šachista, tak by som chcela byť po ňom, tak preto. V škole som dobrý v šachu, no a dvakrát som vyhral majstra školy. Ako dlho sa šachu venuješ? No, 2-3 roky. Turany tak majú za sebou svoj prvý šachový turnaj, od ktorého sa budú odrážať ďalšie ročníky s väčším rozsahom. Pokiaľ viem, tak náš šachový oddiel je zapojený do nejakej šachovej ligy. Oni pravidelne každý víkend hrávajú turnaje s tými klubmi, ktoré sú v tej súťaži, s ktorými oni hrávajú. A toto je prvý ročník, ktorý určite ako nultý bude pokračovať každý rok. Po 2 týždňoch sa martinskí hokejbalisti predstavili opäť na domácej pôde. Privítali súpera z pruského. Ten na nešťastie našim hráčom dýchal na krk od začiatku zápasu, čo sa napokon odrazilo aj na samotnom výsledku. V rámci 5. kola slovenskej hokejbalovej extraligy v sobotu ráno v športovej hale súperil domáci tým ŠKB Martin z ŠK 98 Pruské. Hostia prišli do Martina bojovo naladení, čo dali domácim jasne najavo už v samotnom úvode. Už v prvej tretine sme utržili 2 góly, o ktoré sa postarali Vozár a Satina. Až v druhej tretine sa podarilo prebojovať domácim k súperovej bránke a streliť gól, čo sa podarilo Junákovi za asistencie Fedora. K obratu hry však nedošlo, keďže nám súperi uštedrili ďalšie 3 góly. 2 strelil Balga a 1 Ďuriš. V poslednej tretine si žiadny tým do svojej brány už gól nepustil. I napriek snahe domácich sa zápas skončil v náš neprospech s výsledkom 1-5. Takýto výsledok našich fanúšikov rozhodne nepotešil. Najbližší zápas čaká ŠKB Martin 7. októbra v Bratislave proti Jokeritu Petržalka. Milí diváci, a hoci sa v našom regióne toho počas víkendu udialo oveľa viac, niečo si pre vás musíme nechať aj na ostatné dni. A tak ja pevne verím, že vašim spoločníkom budeme ako tradične aj v stredu. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.